Tak zatiaľ sme si ukázali jednoduché dierkovaný vzor. Potom takýto. A teraz si ukážeme takýto vzor s takými väčšími dierkami. Ideme na to. Ja som si tu trošku ubrala, aby mi vyšiel násobok 3, lebo to budeme robiť nasledovne. Okrajové 3 očka si necháme, 3 nebudú pliesť a stále 3 pletú, 3 nepletú. A si to urobíme takto. 4. 5. očko si vynecháme. 4, 2, 4. Tu si 6, 2, 4, 6, 2, 4, 6. Dúfam, že mi to vyjde. Nie. Tak naspäť. Tu pôjde 4. Takto bude vedľajšie. Vedľajšie a to takto. No. Najprv si vyberieme po jednom očku, dáme dole úplne ihlu. Stanom okrajové 4, 2, 4, 5, 6 dáme preč, 2, 4, 5, 6 dáme dole, 2, 4, 5, 6 dáme dole. Zatiaľ máme vynechanú jednu ihlu, ale potrebujeme 3. Takže si dáme ešte z tejto strany, z druhej strany a znovu. Tu si uberieme, tu si uberieme a pokračujeme stále tak, aby nám 3 očka plietli, 3 neplietli. Tak. A teraz to máme, ako to potrebujeme mať. 3 pletu, 3 nepletu. 3 pletu, 3 nepletu, až do konca. Prejdeme na druhú stranu a máme základ. Teraz to musíme urobiť nasledujúcim spôsobom. Tieto si vyberieme. Musíme platiny. Toto nám nebude pliesť. A pokračujeme. Urobíme ľubovoľný počet riadkov. 4, 6, 8. Ja vám to ukážem na 8 riadkoch. Prvý riadok, skôr než pôjdeme naspäť, zachytíme si vlnu o poslednú ihlu. O túto poslednú si zachytíme. Druhý, tretí, znova si zachytíme. Štvrtý, piatý. Stále si zachytíme o tú poslednú ihlu z ďalšieho. 7, 8, 2, 3, 4, 2, 4, 6, 8, neviem. Dáme si tieto dole, pretože pokračujeme tomto. Toto si vyberieme. A ideme ďalšiu časť. Máme prvý riadok. Zachytíme si o susednú ihlu. Druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, 7, 8. Presunieme sa ďalej. Prejdeme a znova. Tieto už nebudeme pliesť. Zložíme a zase máme prvý riadok,
zachytíme druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, 8. Zložíme dole. Prejdeme ďalej. Znovu si vyberieme. Čiže máme prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, 8. Priložíme ďalšiu časť, prejdeme. Toto si vyberieme. A teraz, aby sa nám to vyrovnalo, tak máme prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy. A môžeme pokračovať. 8. Prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy a ideme na vedľajšie 8. A som to nestiahla dole. Čiže toto nám to musí zaspliesť. Prechádzame ďalej. Tiahneme. A pokračujeme do tejto strany. A znova si zachytávame. To je prvý riadok. Druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, 8. Ideme ďalej, prejdeme k ďalšiemu, vyberieme a znova máme prvý riadok, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, 8. Prejdeme ďalej. Znovu si toto vyberieme. Pokračujeme. Je prvý riadok. Druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, 8. A posledný. Vyberieme znovu. Znovu tie očka dorovnáme ten počet riadkov. Ten 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A zase by sme pokračovali tu. Zase by sme to prichytávali ďalej. Ale ja vám ukážem, ako to teraz ukončiť, aby sme mohli napríklad prejsť na patent alebo podobne. Vyberieme si okrajové z tých troch, ktoré neplietli. Prejdeme jeden riadok. Nám nechytilo. Musí nám všetky chytiť. Teraz si vyberieme. Nie, dobre. Takto. Toto nám malo chytiť. Musíme každú druhú. Takto. Teraz si vyberieme ostatné ihly.
Tak, prejdeme druhú stranu a už nám zapletlo všetky očka. A už nám pletie všetko. Čiže takýto veľký dierkovaný vzor.